Jalč, Pavelka, Fojtík, Benda, Bujna, Pučko. Bujnov halový osobný rekord je 21,55 ešte z roku 2022. Pučko vedie, Bujna teraz atakuje prvú pozíciu, Benda je tretí. Tak to bude víťazom, zdá sa, že no netrúfam si odhadnúť, ale za 21,82. Tesný súboj Bujnu a Pučka, obaja bežali po 22. Napokon Pučko potvrdený za 21,81 zdolal Bujnu 21,82 o stotinku. Ale Šimon Bujna... Pripravte sa. A máme odštartované, sledujeme dráhy číslo 5, 6, 7. Vyzerá, že pretekárom zatiaľ na protiahlej rovinke fúka vietor do chrbta, čo znamená, že im to môže dopomôcť k lepším časom. Do popredia sa dostáva dráhe číslo 6 Zoltán Hoďa, ale svoj handicap sťahuje aj Martin Mizner v dráhe číslo 4. Pretekári sa dostávajú do záverečnej rovinky a štartové pole je zatiaľ vyrovnané. Momentálne preberá líderskú pozíciu Kristián Pučko z Košíc, ktorý vyzerá, že beží za víťazom v tomto behu. Ale sledujeme súboj o 2. a 3. miesto. Tam máme Denisa Barteka, ktorý sa snaží pretlačiť ďalšiu pozíciu. Vyzerá, že to bol on. Pozrieme si to v opakovanom závere. Víťazný čas Kristián Pučko 49,33. A máme to potvrdené ešte. Nastalo k posunu o 200, čiže nové sezónne maximum 49,31 v prvom štvorsokárskom štarte pre košického pretekára. Na druhom mieste Dávid Ceza, ktorý túto sezónu prvýkrát prekonal 50-sekundovú hranicu 49,87. Na treťom mieste je to v novom osobnom maxime Denis Bartek 49,88. Na štvrtom mieste dorastenec Zoltán Hoďa za 49,93. 5. dobehol Martin Mizner za 49,94, taktiež v novom sezónnom maxime a na